Nech sa páči. Dobrý deň, moje meno je Juraj Servický a dneska vám budem prezentovať niečo o digitálnych fotoaparátoch. Čo sa týka úvodu prezentácie, najskôr by som prešiel nejaké technické parametre, ktoré sú dôležité z hľadiska digitálnych fotoaparátov. Ďalšia časť prednášky by sa týkala typov digitálnych fotoaparátov a potom by sme si rozobrali jednotlivé kategórie. Čo sa týka technických parametrov, ktoré sú dôležité pre digitálne fotoaparáty, nie je to vždycky len tak, ako to vidíte v obchodoch, že samé megapixely a čím viac tým lepšie, ale dôležité sú najmä tieto veci. Čo sa týka snímača, je dôležité, aký má digitálny fotoaparát snímač, či je to CCD alebo CMOS, a teda akej kvality. Väčšinou v starších fotoaparátoch boli používané CCD snímače, ale už do popredia prechádza, teda už väčšinou v tých zrkadlovkách novších je CMOS. Čo sa týka rozlíšenia, tak je to udávané v megapixeloch, čo znamená, že teda teoreticky by to malo znamenať, že čím viacej megapixelov má daný foťák, tak tým bude fotka teda jemnejšia, ale niekedy zavádzajú predajcovia, čo sa týka tejto vlastnosti, pretože v súčasnosti dajme tomu na fotku 20x30 cm, čo už je taký, by som povedal, aj nadštandardný rozmer do fotoalbumu alebo tak vám stačí rozlíšenie len nejakých 7 megapixelov. Ďalšou vlastnosťou vlastne pri nejakom výbere alebo rozhodovaní sa pre digitálny fotoaparát je, na aké záznamové médium ukladá vaše fotografie alebo v prípade videa. Samozrejme najlepšie, ak je čo najviac podporovaných formátov alebo po prípade, ak teda máte viacej typov alebo druhov fotoaparátov, tak je lepšie kúpiť si to, ktoré už vlastne aké máte karty. Už je jedno, či je to teda SDHC alebo microSD. Čo sa týka podpory formátov digitálnymi fotoaparátmi, tak štandard vlastne je formát JPG, ktorý vlastne už podporujú aj tie najzákladnejšie fotoaparáty ako najlacnejšie, je to štandardný formát. Pri lepších fotoaparátoch, alebo povedzme, keď napríklad niekto sa venuje profesionálne fotografovaniu, sa využíva formát RAW. Je to v podstate surový formát, kde na tej fotke vidíme presne to, čo zachytil ten snímač toho foťáku, alebo teda čo vidíme na tom hľadačiku, tak to presne sa v surovej forme uloží aj vlastne v tom formáte RAW. A teda teda už väčšina fotoaparátov podporuje video. Ide o to, že či už teda je to video vo Full HD, HD alebo v nejakom menšom rozlíšení. Ďalšia dôležitá vlastnosť pri digitálnych fotoaparátoch je vyváženie bielej farby. Na fotoaparátoch nižšej triedy vlastne je to vždycky robené automatikou, a teda už čím lepší fotoaparát alebo keď už sa zameriavame na nejaké profesionálne fotenie, tak už je dobré, ak by mal ten foťák vlastnosť ručného nastavenia vyváženia tej bielej farby. Ďalej, čo sa týka clony, clona zabezpečuje to, aby vlastne fotky zabezpečuje to, aby sa k tomu snímaču dostalo čo najviac svetla, a preto je dobré, aby teda tie hodnoty mali čo najväčší rozsah. Štandardom pri takých, dajme tomu, najlacnejších kompaktných fotoaparátoch je tých 2,7, 2,8, ale už tie zrkadlovky majú väčší ten rozsah. A ďalším parametrom by mohla byť ešte zoom a citlivosť, teda ISO. Čo sa týka zoomu, tak pri kompaktných fotoaparátoch máme nejaký štandardný zoom, 6-7 vlastne krát sa to nazumuje, tam sa vlastne delí sa tam, či je to optický alebo digitálny zoom. Čo je dôležité pre nás je optický zoom, pretože ten vlastne zabezpečuje to, že keď si približím tú fotku, tak sa isto odfotí a potom ešte digitálne ju viem nazumovať, ale to už sa zhoršuje kvalita tej fotky. A čo sa týka citlivosti, tak to je dôležité hlavne, keď napríklad fotím v noci, tak môže byť na tých fotografiách šum a preto vlastne sa dá prepínať tá citlivosť, aby podľa svetelných podmienok. Čo sa týka nejakých typov digitálnych fotoaparátov, tak rozdelil som túto prezentáciu na v podstate 3 kategórie. Prvou kategóriou sú také tie v podstate najlacnejšie a najviac user-friendly fotoaparáty, a to je kompaktný foťák.
Ďalšou kategóriou je ultrazoom a EVF, čo je v podstate to isté, ale ešte sa to niekedy sa používa EVF. A vlastne takou v podstate najlepšou kategóriou fotoaparátov, ak sa to vezme, je digitálna zrkadlovka. Čo sa týka kompaktných fotoaparátov, sú to tie najčastejšie fotoaparáty, ktoré vidíte predávajú obchodov alebo v podstate rodinné. Výhody takýchto fotoaparátov je samozrejme sú to rozmery, pretože sú malé, preto sa vlastne volajú kompaktné. Ďalej je to cena, keďže väčšinou tieto fotoaparáty už pre nejaké rodinné účely sa dajú úplne v pohode zaobstarať za nejakých 100 eur. A samozrejme dá sa tam vlastne výhoda týchto kompaktov je to, že môžete si vybrať nejaké ďalšie vlastnosti tohto fotoaparátu, napríklad či bude nejaké odolné prevedenie proti vode, prachu a tak ďalej. Čo sa týka nevýhod, tak vlastne sú v podstate nevýhoda aj ten výkon, pretože pokiaľ niekto si kúpuje ten fotoaparát dozaj len na nejaké fotky s rodinou, tak mu to určite stačí, ale nejakému profesionálovi, ktorý potrebuje už od toho fotoaparátu pokročilejšie vlastnosti, tak v týchto foťakoch ich nenájde. Kvalita obrazu je samozrejme menšia ako pri nejakých pokročilejších tých ultrazoomoch alebo teda už zrkadlovkách a väčšinou chýba manuálny režim. Čo znamená, že všetko ide na automatiku alebo len minimálne nastavenie, aj to sa všetko robí digitálne. Čo sa týka ultrazoomov, tak vlastne už je to taká vyššia trieda oproti kompaktom a výhodou je hlavne veľký zoom, ktorý vlastne je od 15 aj viacej, alebo už vlastne ten zoom je oveľa pokročilejší. Samozrejme tieto fotoaparáty sú väčšie, ale poskytujú vlastne vyššie triedy poskytujú aj nejaký manuálny režim. Samozrejme nie na také úrovni ako u nejakých zrkadloviek, ale už je to podstatne lepšie ako kompaktných foťakov. A tiež tam lepšia kvalita. Čo sa týka nevýhod, tak oproti zrkadlovkám sú nevýhody také, že je tam pevný objektív. Teda už pokiaľ by sme chceli fotiť niečo na profesionálnejšej úrovni, môžeme si vymeniť objektív a teda je to obmedzené. Je tam menšia výdrž na batériu a vyšší šum, keďže vlastne to sa odvíja od toho, že je tam ten veľký zoom a tým pádom sa zvyšuje aj šum. A takou v podstate najlepšou triedou, čo sa týka fotoaparátu, sú digitálne zrkadlovky. Výhody vlastne závisí to veľmi, už pri tomto typu fotoaparátov sa predávajú tak, že predáva sa samostatné telo a predáva sa samostatný objektív. A veľa závisí vlastne od toho objektívu, akej kvality. Samozrejme, zrkadlovky sa vyznačujú veľkou kvalitou fotiek a dlhou životnosťou, ale nevýhody sú samozrejme cena a určite aj rozmery, pretože častokrát, pokiaľ máte nosiť sadu objektívov so sebou plus veľké telo, nie je to také pohodlné alebo nie je to také komfortné, ako keby ste si mali dať len nejaký malý kompakt do vačku. A už vlastne väčšinou bývajú poloautomatické alebo až automatické tie zrkadlovky, čo sa odrazí na tom, že majú zložitejšie nastavenia, ale väčšinou je to voľba pre nejakých ľudí, ktorí majú ako fotenie hobby alebo poprípade sa profesionálne venujú fotografovaniu. Samozrejme aj digitálne zrkadlovky sú triedou oddelené, máme dajme tomu strednú triedu alebo aj vyššiu triedu, ktoré už vlastne aj na cene sa to odráža aj na kvalite. To sú pre top fotografov. A ďakujem, máte nejaké otázky? Máte nejaké otázky? No ja by som sa chcel spýtať, že si napríklad spomenul EVF, ale si nevysvetlil, že čo to je. To je taký druh ultrazoomu. Ale neviem, čo to ako... No lebo vieš, ako dvakrát si to tam používal, alebo si mi vysvetlil, že... No je to elektronický hľadáč. Že nie ide ti priamo z objektívu obraz do hľadáčika, ale sa ti spracuje a najviac je A potom ešte taký detail, že ak tam máš tie zátvorky, si tam chýbala medzera, tak ako typograficky na prvom slajde. Na tom obsahu, to tak iba také. Ale to je taká bogostička. Sa nebudem počičkať. Tak ale to si človek všimne, vieš. Dobre. Tak ešte ja sa skúsim spýtať, aký je rozdiel medzi tou CMOS a CCD technológiou? Som vedel, že sa Vlad dopýta.
Tak si mal na ďalší slajd pripravený. Až tak základný som byť nechcel. V systéme, akým sníma ten daný obraz. No a akým systémom sníma CCD? To ne... CMOS? Tak lepším, jak CCD. Alebo minimálne iným, že? Alebo minimálne. Dobre, má veľkosť čipu ako takého nejaký vplyv na kvalitu? Áno. Čím väčšia je tá veľkosť toho čipu, tak tým je to lepšie, pretože to sa odvíja od vlastne neviem, jak sa to predáva, ale cez nejaký kinoformát, že čím väčší je ten čip, tak tým vlastne reálne ešte dokáže zobraziť viacej percent z toho originálneho kinoformátu. Neviem, že to vlastne nie, ale... Teda, no už... A ešte sme sa tam dostali k tým číslam tej clony. Čo znamenajú tie čísla 2,8? To je ohnisková vzdialenosť. Nie, to je dobré je nefotografované. Lebo si tam aj spomenul, Prieposil svetla. že potrebujeme čo najviac svetla, to tiež bolo trošku ako... Čaká, to je na to, nie? No, ale tam si spomínal, že clona, že aby sme, lebo že potrebujeme čo najviac svetla asi. A mi to vyznelo ako keby s veľkosťou toho čísla ti zrazu vzniká viac svetla, kdykom to je presne naopak. Nie, však som povedal, že čím je väčší rozsah toho, tak tým je lepšie a vlastne viacej svetla dokáže sa prepustiť cez tú slonu. No, ale to je práve, nie že rozsah, ale tá hodnota, tá nižšia hodnota, tá ti určuje to, že ako veľké Mala by byť čo najmenšia. Áno, tá nízka. Ako som spomínal. Ďakujem. Konštruktívna kritika. Ďakujem. A ešte jednu otázočku mám. Stále si spomínal, pokročilejšie funkcie nie sú v tých kompaktoch. Čo sú pokročilejšie funkcie? No, že manuálne si viem ponastavovať nejaké parametre, čo sa týka fotografovania. Ja neviem, profesionálne nefotím, ale viem to tých kamarátov, že není tam manuálny režim a neviem si nastaviť, ja neviem, svetelnosť alebo čo sa týka aj vyváženia biela, aj to sa to dá automaticky, teda dá sa to tam dať manuálne a všetky tieto, už keď chcem ozaj si to sám všetko ponastavovať a čo chcem mať na tej fotke. Dobre, ďakujem. Má ešte niekto nejakú otázku? Ďakujem. Zresztą jak się mi pисал.